Milí priatelia, pohorelky a pohorelci, včera som sa stal čestným občanom vašej dediny a chcem vás deň po tejto slávnosti znova pozdraviť. Ako vidíte, tento raz budem hovoriť tak z papiera. Včera som hovoril bezprostredne k vám, dnes mám papier, hádam, na nič nezabudneme. Keď som zmaturoval na učiteľskom ústave v Banskej Bystrici roku 1939, nemyslel som, že čo chvíľa budem aj kantorom a každý deň budem sadať za orgán, ale stalo sa. Priznávam, usiloval som sa aj túto kultúrno-náboženskú alebo náboženskú-kultúrnu prácu robiť obstojne. Ale to viete, muzika je vec okrem talentu aj vec vytrvalého cviku, a to od malička. Ja som sa začal venovať muzike a spevu zábernejšie, až keď som sa dostal na učiteľák v Lučenci. Ale o tom azda vám píšem voľačo viacej vo vašom mesačníku Pohorelský hlásnik. Ako viete, vtedy, keď som prichádzal do vašej dediny, bol tu farárom môj brat Alexander. A práve jeho zásluhou, alebo hádam jeho vinou, som sa dostal z Detvy k vám na Pohorelu. Skrátka, bol som nielen učiteľ, ale i kantor, ako vy vravíte, rektor. Bol som teda zaprianutý vo všedné dni a viacej v nedeľu a vo sviatok. Okrem toho mal som úprimný záujem a vzťah k ľudovému umeniu a k dedinskému životu vôbec. Pôvodne som sa chcel venovať národopisu a preto som často chodieval s písankou hore i dolu vašou dlhou dedinou a zapisoval som do písanky a do pamäti všetko, čo som videl a počul. Zvyky, pesničky a veľmi pozorne som si všímal vaše pozoruhodné nárečie. Môj záujem sa potom neskoršie upriamil nielen na to, čo sa tu v Pohorelej rozprávalo, ale aj na to, ako sa to vraví. Po trojročnom pobyte u vás, tu pod Orlovou, keď som zažil už tovarišské roky a znamenité školenie v stretaní s dobrými robotnými ľuďmi, zrazu som akoby z ničoho nič odišiel. V jeseni 1942 už som bol v Bratislave a začal sa mi plniť sen pokračovať v štúdiách na Slovenskej univerzite, a to slovenčinu a filozofiu. A už vtedy, keď som sa stal popri učiteľovaní vysokoškolákom v roku 1944-45, som mal úmysel odborne spracovať charakteristiku nárečia Pohorelej. Stalo sa, knižka vyšla v roku 1955. Poznáte ju. Zostavovanie monografie mi síce hodilo do cesty prekážky, možno povedať tvrdý oriešok, ale bola to práca nútiaca do štúdia a veľmi dala pri rozmýšľaní aj o nielen o náreči, ale aj o reči vôbec. Pri zapisovaní súvislých rozprávaní som zažil veľa pekných a veselých zážitkov. Z tých niekoľkých aspoň jeden zo školy. K
Keď som varil v 8. triede, lebo prvý rok som učil druhákov, čo si už na okraji vyučovania, teda v sobotu, rozprával a mojim mladým priateľom to bolo na neuverenie, jeden z nich mi vraví: pán učiteľ, a to naozaj tak bolo, alebo na, no, to len tak, na tešto mu vravíte. Rozprávali, ako počujete, voľne, nárečím, aj trocha spisovne. Tento rečový cukrík, to slovo, príslovka na teštmu, ma zaujalo. Dal som si vysvetliť, kedy sa používa a akú má v reči úlohu. Dozvedel som sa, čo značí, a že má ten istý význam ako spisovné slovo o čistom. Ale varí, netreba pokračovať. Spomenul som, že som najprv učil v druhej triede. Mal som naozaj bystré deti, veď pohorelci a pohorelky majú bystré hlavy. Pamätám sa, že moja druháčka, myslím Baranová, Šušaková, Marienka, čítala v druhej triede krásne, zreteľne a s pochopením obsahu. Chuďatko zomrela na zápal mozgových blán. Skoro sme ju odprevádzali, a to v zime. A pokračujem. Chodil som, vracal som sa na pohrelu za každým, potom, keď som sa chcel v spomienke znova pozrieť do svojej mladosti, do pobytu tu u vás, do čias rozbehu, do samostatného života. Koľko ráz to bolo? Ktože by to rátal? Predtým mládenec parobok, čo v zale sa stretával v speve a tanci s mládežou, a teraz, ako vidíte, a vidíme, ako čas beží. Teraz starší, iba starý človek, tu sa vám prihovára chlap, čo pomaličky bude potrebovať i palicu. A veď ste ma daktorí varí už aj s palicou tu videli v lete. Ale treba povedať aj toto. Od odchodu z Pohorelej v roku 1942 neprestajne žijem a pracujem v Bratislave. Porátajme to. To je to už 52 rokov. Pravda, že nemám zabudnúť ani na to, a nepatrí sa varí zabudnúť, že som sa v roku 1943 ako 24-ročný ženil a oženil, a ako, ak dobre rátame, je to už a bude 51 rokov. S manželkou Máriou sme mali a máme dvoch synov, Martina a Andreja. Toho mladšieho, ktorý poznáte, a iný, ktorý poznáte už jeho syna a nášho vnuka Miška, Michala. Ale on nepočúva na meno Michal, kdy hovorí, ja som Miško. Ten si Pohorelu obľúbil celkom tak, ako kedysi jeho starký, teda ako ja. Ale potom i jeho otec Andrej. Možno, že ho tu uvidíte aj potom, keď už ja prestanem spomínať. Zvedaví ste, vari, čo teraz robím a porábam. Nuž, vrátil som sa znova a k svojmu trvalému záujmu, ktorý neprestal byť živým záujmom. Hoci teraz hodne pracujem v okruhu spisovného jazyka, jazykovej kultúry a najnovšie ako predseda jazykového odboru Matice slovenskej. Ale chcem pripomenúť,
že som sa vrátil k svojej starodávnej záľube k nárečiam. Chodil som po Ponikách, po Detve, po Valaskej, najnovšie pozvolenie a okolí, a dôkazom tohto chodenia, zapisovania a písania sú kapitoly v príslušných miestnych monografiách. Hľa, stará záľuba, skúmať samorastlú reč nárečie. A vždy pri týchto zápisoch a cestách si veľa z tohto výskumu odnesiem aj pre hlbšie poznanie spisovnej slovenčiny. Skrátka, je to návrat k starej, ale trvalej záľube a záujmu. Nárečie a spisovná slovenčina sa v mojej práci veľmi úzko splietajú a spájajú. Ale teraz o vás, o mne, priatelia, pohorelci a pohorelky. A to najmladší, celkom taký, aký som teraz ja, akým som sa stal medzi časom, po odstupe času. A ako ma práve vidíte a pozorujete. Za každým, keď dačo čítam o Pohorelej, spozorniem a zabehnem v duchu k vám do vašich ulíc, uličiek, ale i pod vaše pohostinné strechy. Nedávno som sa veľmi poľakal, keď som čítal, že sa Pohorela triasla. No, našťastie, len sa triasla. Vidím, že nemáte ani popukané múry. Pozdravujem vás a ďakujem za poctu, ktorú mi predstavení vaše obce včera vzdali tým, že ma prijímali medzi vás ako občana, a pretože tu nežijem a len sa k vám vďačne i svojou prácou hlásim, prijali ma za čestného občana. Je to pre mňa naozaj česť, ale i povinnosť nezabudnúť na vás, na vašu obec, a plniť si ďalej svoju povinnosť voči tej obci, ktorej som vstupoval do samostatného života. Pozdravujem vás a ďakujem vám za žičlivý postoj ku mne a za starostlivosť, s ktorou aj po rokoch medzi sebou pohostinne vítať. Vraj, teraz som už Pohorelec. A veru, nie teraz. Ja som už ním dávno. Odvtedy, čo moja rodná obec Halič bola prechodne otrhnutá zo Slovenska. A napokon, ak som vás dakedy aj nechtiac nahneval, alebo som sa vás nepozorne dotkol, prepáčte. Radujem sa z pokroku vo vašej obci, z jej rastu a vzostupu. Ako som včera spomínal, rád by som bol, ak mi ešte Pán Boh dá zdravia, keď sa budem vracať do Pohorelej, aby som mohol prehovoriť k vám o vašom kultúrnom dome, k vám, členom Matice Slovenskej, a aby som pri tej vašej studničke dobrej kyslej vody mohol som si posedieť pri dobrej vode a na zdravom povetri. Hádam, nie som tu posledný raz. Všetkým vám stískam priateľsky ruku, a ak ste zvedaví, čo ešte chystám urobiť, tak z okruhu tých nárečí spomeniem, že chcem ešte urobiť nárečovú monografiu zaniknutých tzv. Strelnicových obcí,
nárečie Lešti a Turieho poľa. A čo napokon? Chcel by som zaželať vám, vedúcim obce, panu starostovi, aby pozorne a múdro viedli vašu dedinu. Buďme dobrá rodina, ako sme to počuli v jednej zo včerajších básní. Pokladám včerajšiu slávnosť, ale i tento deň za svoj osobitný úspech. Bar by mal dobrý účinok pre vás, aj osobne pre mňa. Je zadosťučinením, že som tu vykročil a správne sa postavil na chodník svojho života a ostal som mu verný. A teda, dovidenia. Bol by som rád, keby sme pri ďalšom stretnutí mohli s uspokojením zisťovať, že náš národ je už naozaj svorný ako dobrá rodina. A predsa mi ešte dačo prichádza na um v tejto súvislosti. Na starých vašich dreveniciach, na tzv. Koškoch, koščekoch, boli vyrezané tri symboly, bývali vyrezané tri symboly. A to fľaša, husle a srdce. Fľaša, tej hádam by bolo lepšie, menej. Veselosti, tak ako doteraz, hádam ich viac. A lásky vzájomnej najviac. Svornosť a spoločná, užitočná robota. Aby vaša obec bola známa nielen na Hornom Hrone, ale aj na celom Slovensku. Teda dovidenia v tomto duchu. Som váš a vy ste moji. Ale hádam dosť. Viete, človek nikdy všetko nepovie a nedopovie. Včera sme počúvali krásne Rufusove básne. Ale ja sa pamätám aj na jednu inú. A v tej Rufus hovorí, že vypovedané nie je také trváce ako nevypovedané, nevyslovené. Je to zaujímavá myšlienka, zamýšľal som sa nad ňou, ale je to tak. Nevyslovené je trvácejšie ako to vypovedané. Tak v tomto duchu sa s vami prechodne lúčim a dovidenia, spoluobčania, rodáci.